čo potom ich pobrali, to tí chlapci, starší chlapci. A dievčata zaś tak sa vydali, že i rodiče, lepšie rodiče povyberali, že no tak, ty synu môj, to tu vieš, alebo to tu vieš, to ta guce pristane, to ta gu nám še lepšie pristane, hovorí. A jej také bolo, čo parobok sebe vybral, a jej také bolo, čo je síly za parobka, že najšie vydal. Dobre, jak še vy oženili? A ja še tak oženil, že jak som prišiel z katonáctva, tak to tí zívčata, čo jak u ním hozil, tak už še všetky povydávali. To ste museli do druhého valála. Nepošol ja do druhého valalu a je taký som musel vziať, čo išli, keď ja za katonáka išol, tak do školy hodil. Nješkaljša mađarska hornica i jej prešlost i naša prešlost i naša istorija. Mi u Bačkej, Srime i Slavoniji ostali Rusini, Rusnaci. Potomki naših zajednickih predkov u mađarskej hornici toto za sebe ne možu povesti. Oni še trimaju za Rusnaco ljem po viri.